Tak boli to dva veľmi podobné zápasy, ťažký dvojzápas doma, ktorý sme zvládli. Dnes je to v podstate o tom, že bojujeme proti Ekelovi. V prvej tretine sme si vytvorili dostatok šanci na to, aby sme sa dostali do nejakého komfortu alebo kľudu pri premieňaní tých našich šancí. Zhodnotil by som to asi tak, že prvá tretina bola z našej strany solidná, druhá tretina bola veľmi zlá. A tie druhé tretina momentálne nejak nejdu, musíme zistiť, prečo tak je. Tam si super vytvoril veľký tlak a mohli sme byť radi, že po druhej tretine to bolo iba 0-0 alebo 0-0. A tretiu tretinu sme sa rapidne zlepšili. Tam sme mali zase šance na to, aby sme odskočili. Bolo to o jednom góle a v tom predĺžení proste jeden únik rozhodol a my sme šťastní, že sme zvládli tento dvojzápas. Tak riešime to dennodenne aj počas zápasu, riešime nejaké zmeny. My máme nejakú cestu, ako cestu prechádzať, samozrejme oni nejak reagujú a my sa snažíme na to takisto reagovať. Niekedy je to na konkrétnom rozhodnutí daného hráča, kam to rozohrá, kde nakročujú hráči, ale samozrejme nevždy sa to dá ideálne vyriešiť, ale hráči tie informácie majú, len už proste je to dobro rozhodnutí v danej situácii. Aj pri tom tlaku si myslím, že Chomutov si nevytvoril úplne nejaké čisté gólové šance, alebo úplne také, že by mal strašne veľa gólových šancí. Dan nás drží, samozrejme. Včera nám pomohol celý zápas a potom v nájazdoch. Dnes takisto niekedy je to nepríjemné, pretože ten pomer strieľov bol nejak 30-20 približne v náš prospech, ale tá druhá tretina bola opticky proste taká, že nás prestrieľali 15-2, dajme tomu, hej. Ale tak to nebolo, čiže tých striel až toľko neprechádza na branu. Naši hráči sú obetaví, treba ich za to pochváliť. Oslabenia nám fungujú. Nedostávame sa pod tlak pri ich šanciach, ale dostávame sa pod tlak po našich chybách, kedy urobíme zlé rozhodnutie a po dlhom striedaní sme zatavení a proste super sa stále drží u nás v pásme a je to nepríjemné v tej fáze a musí prísť nejaký moment, kedy to proste zjednodušíme, prečipujeme, neurobíme hlúpu chybu a proste treba na tom pracovať, aby sme tie druhé tretiny mali lepšie. Ale je to mentálna hra, samozrejme Ekel má formu, to je neodškriepiteľné. Naši hráči si vytvorili dostatok šancí, tie dorážky tam sú na stole, sú tam v tom brankovisku. Len musíme proste v takýchto zápasoch doma, kedy super čaká na nejaký únik a na nejaký gól, my musíme proste v prvej tretine dať prvý, druhý gól, aby sme sa ukludnili. Ale tam boli šance, kedy Sisák mal šancu do prázdnej brány a bol faulovaný. Ja si myslím, že tam sme mali ísť do presilovej hry 5-3, ale nestalo sa tak. Čiže tie okolnosti pri každej jednej šanci sa dajú analyzovať úplne detailne, ale samozrejme tá chladnokrvnosť nám trošku teraz chýba. Ale je to dané tým, že proste Chomutov nemá čo stratiť. My sme samozrejme pod tlakom, že musíme a hlavne tieto prvé dva zápasy sme museli a zvládli sme ich. Ale pri tom zakončení a pri ďalších činnostiach je to cítiť, že proste ten tlak je na nás. Ja som mal na tablete tie zábery a za mňa to bol proste regulárny gól, len ja už aj keď som komentoval zápasy, ja som veľakrát povedal v prenose, že proste za mňa čistý gól a rozhodcovia rozpažili, takže ja už som v týchto veciach opatrný a takisto sa mi to stalo aj na striedačke reprezentácie, kedy Craigovi som povedal, že proste čistý gól a rozhodcovia rozpažili a Craig ma potom zvozil, že čo mu rozprávam také hlúposti. Takže ono je to o tom, že rozhodcovia vidia niekedy iné veci ako my. No. Fajn život, fajn Zlín.